Čau, Slováci. A? Ako to spoznal? Á, čo, pane masáč noha? No. Hej, figu borovu, ty si. Ľahni, aj tak nemáš, čo potrebujeme. Len to skús. Dobre, tak platňu. Ja bol fero. Chcel som takú navarenie, aby sa nenudila. No dovol, tak ty oprav policu. Tu je. Tak ale prichytky do umakartu nemáš, čo? Červený alebo sivé. Teraz si ma dožeral. Ešte mi povedz, že tu máš brinzové halušky. Ja. Len sa páči. Tak mi to posyp slaninkou a ja si idem vybrať. Aj u nás máte všetko na jednom mieste. Od bežného účtu až po investície. FIO banka. Pre každú jazdu. FIO? Haha, tak čo? Videá. Nejaké nové videá máš? Čo? Dobre, dobre, prekvapil si ma, ale kanál k odberu to určite nemáš, čo? Dobre, nemachruj. Ale viem, čo nemáš. Fujaru nemáš, lebo ju mám ja. Hráš? Nehráš. Tak ti zahrám ja. Teraz ti zahrám niečo z vlastnej tradičnej slovenskej folklórnej tvorby, ktorú som obohatil o moderné prvky. Tancuj. Come on, Jarrah Tafara.